Dobrý večer, vítajte pri sledovaní športového magazínu. V posledných dňoch sa odohralo množstvo športových podujatí, z ktorých vám prinášame výsledky a aktuálne informácie. Prajem vám príjemné sledovanie. 5. Košicko-Gemerská liga pokračovala 9. kolom, kde naše mužstvo nastúpilo na súperovom trávniku TJ Družstevník Budimír. V prvom polčase sa nepodarilo skórovať ani jednému tímu a hráči tak odchádzali do šatne s vyrovnaným výsledkom 0-0. Druhý polčas sa niesol v podobnom duchu až do 86. minúty, keď sa po prvej neúspešnej strele nášho družstva dostal k lopte Peter Sapanoš a technickou strelou z hranice 16-ky prekonal domáceho brankára. Do konca hracej doby už nepadol žiaden gól a MFK Rožňava si tak pripísala 3 body za výhru na ihrisku súpera. Ďalší zápas sa uskutoční už túto sobotu o 14:30 na domácom ihrisku, kde privítame družstvo z Čečejoviec. Minulý piatok sa odohralo prvé kolo stolnotenisovej extraligy, kde družstvo Geológ Rožňava privítalo svojich súperov z Ružomberka. V úvodných zápasoch sa skvele darilo domácemu mužstvu, keď Jakub Takáč zvíťazil 3-2 na sety nad Martinom Truskom. A Adam Kleiber jednoznačným víťazstvom 3-0 na sety vybojoval výhru nad Tobiašom Pindurom. Peter Ingemar a Adam Kleiber nezaváhali ani v nasledujúcich dvoch stretnutiach, po ktorých naši hráči viedli už 4-0. Prvá prehra domácich prišla až v polovici stretnutia, keď Jakub Takáč prehral s Andrejom Kašajom v pomere 3-1. V ďalšom zápase dokázal Peter Ingemar zvýšiť celkové skóre na 5-1 a Rožňavčanov delil už len jeden krok od víťazstva. V nasledujúcich troch zápasoch však našim chlapcom šťastie neprialo a Ružomberok tak dokázal znížiť celkový stav na 5-4. O konečnom výsledku stretnutia tak mala rozhodnúť štvorhra, v ktorej družstvo Geológ Rožňava zvíťazilo 3-2 na sety a vďaka tomu sa stali aj celkovým víťazom piatkového stretnutia s konečným skóre 6-4. Uplynulý víkend sa odohralo viacero basketbalových stretnutí. O 10. hodine odštartovali sobotňajší basketbalový maratón staršie minižiačky v prvej líge Východ. Proti našim hráčkam sa postavilo družstvo zo Starej Ľubovne, ktoré prišlo perfektne pripravené. Naše družstvo po celý čas ťahalo za kratší koniec a svojim súperkám dokázali nastrieľať iba 8 bodov. Zápas skončil 69-8 pre hráčky zo Starej Ľubovne. V sobotu o 15:30 odohrali kadetky družstva ŽBK Rožňava zápas proti BAM Poprad. Hostujúce hráčky držali zápas po celý čas pevne vo svojich rukách a našim hráčkam nič nedarovali. Konečný stav stretnutia tak patril našim súperkám, ktoré vyhrali v pomere 57-34. O 18:00 hodine už prišiel na rad zápas mužov, ktorých v zápase druhej ligy privítali basketbalový klub UVLF Košice. Naši hráči dokázali vyhrať 3 zo 4 štvrtín a pripísali si tak zaslúžené víťazstvo s výsledným skóre 75-59. V nedeľňajšom súboji privítali naše kadetky klub ŠKBD Spišská Nová Ves a ani v tomto súboji sa im žiaľ nepodarilo vyhrať, keď súperkám podľahli o 12 bodov s konečným skóre 40-52. 26. septembra sa odohralo v športovej hale v Rožňave druhé kolo skrátenej badmintonovej sezóny 3. ligy zmiešaných družstiev dospelých skupiny Východ za účasti všetkých družstiev okrem Sabinova, ktoré nemohlo pricestovať. Naše domáce družstvo odohralo 3 stretnutia a vo všetkých dokázalo zvíťaziť. V priebežnej tabulke po druhom kole sa tak nachádza na prvom mieste. 4. oktobra klub KGB Rožňava organizoval oblastný kvalifikačný turnaj Grand Prix Q U17 v badmintone, kde sa bojovalo o postup na turnaj najvyššej kategórie GPA. Turnaja sa zúčastnilo celkovo 18 dievčat, z toho 7 Rožňavčaniek a 10 chlapcov, medzi ktorými sme v tejto kategórii bohužiaľ nemali zastúpenie. Bohužiaľ sa našim dievčatám nepodarilo postúpiť na Ačkový turnaj, ale v štvorhrách Bianka Beneová a Monika Černajová obsadili výborné druhé miesto. Toľko sa zmestilo do dnešného športu. My už teraz pracujeme na tom, aby ste mali aktuálne informácie aj na budúci týždeň. Ostaňte s nami. Prajem vám pekný zvyšok večera. Dovidenia.